Z domu ju chce vysťahovať vlastný vnuk. Veď som ti našiel krásny dom, kam by si išla, domov dôchodcov. Veď to je nádherný, to je krásny zámoček. Pre mňa je to obyčajný starobinec. No ona sa nedá. Ty, keď presťahuje svoju babičku, tak ju zabiješ. Súdna sieň. Dnes o 17.55 na Wow.